Tak dobrý deň, zdravím vás Jaroslav. Dneska som v predajni Baterky Nože v Trnave. Vedľa mňa stojí Duško Hrubša. Sú tu aj ostatní účastníci zájezdu. Ja by som chcel pozdraviť môjho kamaráta Luba, takisto aj Michala Komorovského a všetkých chlapcov, ktorí brúsia a vyrábajú nože. Dneska okrem iného urobíme také prezenčné video. Je to nôž Socole S110V. Už si nepamätám, na aký uhol je to brúsené, takže previerka uhla, klasika marker. Nastavím si 20. Som na spodu fazety, takže tam bude ostrejší uhol. Stieram polku fazety, takže asi som tam spravil 18. Dám 18,5. Tento nôž je zakalený na 64 Hz. Používam ho doma, skoro na všetko, po ruke ho mám. Previerka. Či stieram celú fazetu? Ešte nie. Takže asi som tam robil uhol 18 stupňov. Presne tak. Takže týmto spôsobom si rýchlo a jednoducho preveríte, aký uhol vlastne je na fazete. Takže vrcholový uhol 18 stupňov budem používať. CMBčko, Premium 6350, liatinová doštička, 1410, 75 s pastou. Takže prvý kameň, druhý, tretí, štvrtý, piatý. Takže 17,5, 6350, 17,6, čugun, 1410, pasta, 17,7, čugun, 1410, bez pasty, 17,8, čugun, 7,5, pasta, 17,9, čistý čugun. Takže chcem 18, takže 6, 7, 8, 9, plných 18, matematika. Pomôcka. Vymedzenie. Môže byť. Budem robiť na sucho. Nôž nebol zničený, ale ešte vám ukážem, ako rezal, alebo ako reže. Nie je to zlé, ale v určitých častiach sú mikro, hlavne tu v tej časti sú mikrotrhliny. Keďže nôž nie je zničený, mal by som sa jeho chvíľa dostať na ihlu. Píše sa, že táto 110 sa veľmi zle brusí, ale tieto CMBčka Premium krásne kúšu do tej ocele. Trikrát jedna strana. Na špičke má marker. Špičku si ešte dopracujem. Zasa krajom kameňa neprechádzam za polovicu.
Tu som plne na ihle. Všade som plne na ihle. Špičke sa povenujú. 45 stupňov uhla. Tak. Komplet som vyšiel na ihlu. Z každej strany. Očistím kameň. Zvyšky ocele. Úber ihly. Podľa pravidel. 45 stupňový uhol. Na týchto práškovkách sa tá ihla uberá výborne. Špičke sa povenujem. Kameň vodím jemne. Netlačím. Hej, tu mi tá geometria umožňuje tá dĺžka noža. Urobí to na jedenkrát. Preverka mikroskop. Ryhy mám postavené od hora, fazety až po reznú hranu. 45 stupňový uhol. Preverka uhla. Plných 18. No, takže tam som si to nevykorigoval, ale žiadny problém. Liatinová doštička 14-10. Plných 18. Budem robiť na plných 18 stupňov až do finiša, kde to podvihnem o 0,1 na 18,1. Kvapka oleja. Pasta 14-10. Tu suspenziu si vyrobím tak akurát. Začistím ryhy od kameňa 60-50. Tvorí sa mi suspenzia. Trikrát prejdem z jednej strany. Trikrát z druhej strany. Využijem tú suspenziu na prácu na celej fazete. Špička. Stačí. Postavím si ryhy.
Uber suspenzie. Práca s čistou doštičkou. Podvih uhla o 0,1 stupňa na 18,1. Prepracujem dobre špičku. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, stačí. Previerka rezu. Opäť ma zaujíma táto strana, táto časť noža. Cigaretový papierik. Rez je tichý, čistý. Absolútne žiadny problém. Ale ešte pôjdem do toho do 7,5. Osemnásť jeden. Kvapka oleja. Pomoc. Trocha pasty. Osemnásť jeden. Začistím si trocha rihu. Tu už nemám toľko tej suspenzie. Nepotrebujem ju. Trikrát. Jedna strana. Stačí. Uberiem suspenziu. Robí také porozrkadlo. Podvih uhla 0,1 stupňa na 18,2. Práca na reznej hrane. Pridržím si kameň. Kuchynská utierka dvojvrstvová. Letáčik.
A cigareť už. Na domáce použitie stačí. Ešte vám to ukážem pod mikroskopom. Ďakujem za pomoc. Ryha uložená tak, ako má byť. Mikropila. V podstate tá je od kameňa 6350 začistená tými dvoma pastami. Ešte rezivosť. Tichý, čistý rez. Majte sa krásne.